Finančne sme na tom dobre, ale po iných stránkach nie až tak. Vítajte, milí diváci, u ďalšieho dielu z vynikajúcej hry Victoria, tretí diel. Pokračujeme ďalej, neskutočne ma táto hra baví, dúfam, že aj vás, milí diváci. No, sme na tom po veľa stránkach nejako zle. A myslím si, že by sme to mohli jemne zvrátiť, keby sme išli do nejakého nového zákonu. A myslím si, že social security by nám mohlo pomôcť. S týmto ale nesúhlasia industrialisti. Takže by nám to asi veľmi ťažko prešlo. Ale môžeme si dať toto. Malými krôčikmi pôjdeme stále vyššie a vyššie. No a toto by mohlo nejako zabezpečiť našich ľudí, že by sa mali možno o niečo lepšie. Takže dáme to. Uvidíme, že či to prejde. Malo by 46,4%. To je celkom dobré. Ale bohužiaľ v našej vláde sú celkom silní tí industrialisti, čiže cez nich sa bude veľmi ťažko všetko presadzovať. Možno by sme ich mali troška dať dole. Úroveň ich percentáže. Aj títo rural folks, aj s tým je problém. Možno, pretože relatívne dá sa povedať, že naša krajina je dostatočne industrializovaná. Neviem to teraz povedať správne to slovo. Ani ma nenúďte to povedať dvakrát. Industrializovaná. No a robíme teraz elektrickú generáciu, takže budeme teoreticky mať v dispozícii elektrárne. To by bol celkom veľký pohyb. Niekto chcel, aby sme dobili toto, len to je niečo také, že asi to nebudeme schopní dobiť, lebo na to by sme museli si pohnevať takisto Rakúsko a Maďarsko, aspoň myslím si, že to takto je, že to vtedy to nedovolí napadnúť to, čo je teda akože to robiť nebudeme, bohužiaľ. No, ale čo môžeme spraviť je také, že môžeme si pohnevať troška na Česko, pretože oni tu majú stále nejaké revolty a možno by sme si troška, no proste, Moravu dali k nám. Však už máme východ, tak rozumieš ma. Ale akože ja mám rád Čechov, našich bratov, takže nie je v tom nič zlé, že by som si chcel pohnevať alebo niečo, chápeme sa. Takže troška akože vyhostíme tu, počkaj, my musíme vyhostiť oboch? Ja sa mu nerozumiem. Vyhostíme proste všetkých a hotovo. A budeme si troška poškodzovať vzťahy, len teraz neviem s kým. 20. Uvidíme, no. Musíme mať také vzťahy, aby to bolo akože napomedzí, aby sme mohli tam niečo vymýšľať. A uvidíme, že lebo oni tu majú stále nejaké občianske vojny. Tam u nich je to na dennom poriadku. Toto si myslím, že neprejde tejto close borders. Lebo tunak to chcú iba devout a landovery a tých sú celkom marginalizovaní u nás. No sú proste v menšine. Takže dúfam, že tento zákon relatívne zlepší aj SOL, ale nie som si tým úplne istý. V každom prípade naši ľudia už musia mať celkom dobrú prácu. Jediné, čo potrebujeme je DICE. To budeme mať veľmi čoskoro. A potrebujeme objaviť, podľa môjho skromného názoru... Počka, by sme už objavili? Oh my god. My máme olej už teraz. Oh my god, my máme olej už... Ja som o tom nevedel doteraz. Je to teraz. Teraz som to zapol. To nemyslíš vážne. Počkaj, ja som teraz úplne akože mimo. Ale podľa mňa nemôžeme zapnúť olejové veci. Či? Lebo nemôžeme zapnúť assembly lines. Napríklad tu. Tak čo vlastne môžeme robiť? Automatické zavlažovanie nám nepomôže v ničom. Pretože proste nemáme žiadnu z týchto plantáží. Takže máme vlastne olej a máme ho na nič. To mi chceš povedať? Možno, že tento combustion engine. A tam budeme potrebať rubber a ten nebudeme mať. Bože môj, nie je zle normálne z tejto hry. To zase bude jediná vec, ktorá nám bude chýbať. Ale tu nebudeme mať chainsaws na olej. A tu budeme mať komučne do oil rigov. Budeme môcť viacej ťažiť olej, ktorý potom nepotrebujeme. Bože môj, ja sa zvláznim. A toto by 9 rokov trvalo, ale to je strašne dlho. Takže my môžeme mať olej a je nám na nič. Asi. Podľa môjho skromného názoru, teraz som úplne že pomýlený z tohto, lebo... Tu máme compressed engine ignition. A tu sa tiež používa olej. Do všetkých miní, takže potom sa používa aj vo farmách. A Motor Industries môžeš robiť dieselové enginy. Takže je to predbieham dobu, ale predbieham mu príliš rýchlo.
Nepríjemné troška. Tak to by sa možno hodilo. No dobre, nebudem tu nad tým lamentovať hodinu. Potrebujeme toto a potrebujeme toto. A potom... Bicycle Messengers možno. Nebudem mať Ruber. No, ten bude jediný chýbať asi. Zo všetkých surovín, ktoré potrebujeme, budem musieť niekde zohnať. OK, môžeme to pustiť. By som počkal, kým budeme mať tú elektrifikáciu a začneme stavať elektrické powerplanty a budeme môcť potom aj nejako využívať vôbec elektrínu, keď nemáme assembly lines. Tak to počkaj. Ja tu budem teraz akože kúmať nad tým, ale... My keď budeme mať elektrínu, tak my môžeme rozbehnúť iba niektoré veci. Elektrický fence, elektrické streetlighty, electric sawmills, OK. Elektrické kapacitátory nebudeme mať. Steamová turbína. Takže napriek tomu, že budeme mať toto, tak úplne až takto prielom nie je. Takže až tak veľa nebudeme stavať asi. No dobre, nevadí. Počkáme si na tú skutočnú revolúciu, čo skoro príde. Poďme sa pozrieť, čo potrebujeme. Potrebujeme hardwood. To by som sa pozrel, že ako vlastne robíme s tými našimi drevárňami. Čo sa týka dreva. Máme to tu splitnuté. Kámo, to som nechcel. Dobre. Čiže na Slovensku sa robí hardwood. Tu a tu. A Galícii sa nerobí hardwood. Chápem. A keby sme to prepli, tak čo by sa stalo? Myslím si, že vôbec nič. Že by sme mali všetko hardwood. To by asi nenastali žiadne nejaké extrémne zmeny. Horšie je to s týmto. Oni nemajú čo piť, naši ľudia, kámo. A pijú asi veľa, by som povedal. Nejaké obrazy robíme, nemyslím si, že to je nejaká priorita. Ľudia by mali spokojní, že majú všetko lacné. Aj sme im dali lacné dane, možno by som im mal ešte znížiť dane. Že aby boli úplne, že... spokojní. Z týchto luxusných tovarov, no tak akože nemajú čo piť, ale ostatné veci sú úplne v pohode. Tak ja nechápem, že čo sa sťažujú. Takže možno by sme im mohli postaviť ešte jednu dreváreň, možno by boli spokojnejší o niečo. Ale potom budú topiť elektrínou, nie? Tak potom už nebudú potrebovať. Ja tomu nerozumiem. No dobre, pustíme to. Postavíme jednu dreváreň. Čo prečo nie? A myslím si, že by sme mali stavať aj viacej na tools. To znamená, že plus jedna. Dobre, to by šlo. Stavame dve budovy naraz. Tu nemáme žiadne technologické vymoženosti. Počkaj, my nemáme už elektrik... Ešte nie, ešte musíme počkať chvíľočku. Pozrieme sa pre istotu sem do armády, či nemáme niečo v armáde zlepšené, ale myslím si, že nie. Tu by nám asi chýbalo opium. Neviem, kde by sme ho zohnali. Počkaj, tu sú ešte railways. Electrický trains. Aha, drevené... passenger carriers. Čiže spotrebuješ iba drevo a budeš mať lepšiu transportation. To sa oplatí podľa mňa. Môžeme to my vriadiť governmentom. Budeme potrebovať viac byrokratov, oveľa. Byrokrati sú lepšie, akože môžeme mať public transportation riadenú nami. To je middlestrata a kapitalisti sú uperstrata. Á, tak to sa neoplatí tá zmena. Ľudia sa budú mať o niečo horšie tým pádom. Dobre. Neviem, či to dáva úplne zmysel, ale troška áno. Dobre, ja sa tu budem snažiť hlavne zlepšovať ekonomiku. A čo sa týka tohto, tak pôjdem troška hore. Ostatné veci by sme mali mať dostatočné. Tu zrobíme. No a potom, ja neviem, potom tí ľudia sa už akože musia mať absolútne neskutočne dobre. Ešte ako jedlo je také na pochybách, ale to asi za ten problém, čo sme mali v minulom dieli, si myslím, že tam s tým jedlom boli nejaké pakšamentáčné systémy. Akože niečo sa tam dialo. A myslím si, že pomaly, ale isto sa budeme, musíme sa zdvíhať. Však tu už neexistuje iná možnosť. Ešte by sa možno dal stavať nejaké baraksy, pretože my máme strašne akože ako podľa mňa malú armádu. Kde to môžem pozrieť? 19 plus 40, to je dosť malé, by som povedal. Dobre, tak tu môžeme spraviť. Jeden baraks. Jeden baraks. Jeden baraks.
No ani barax nie je, tak jeden barax. Dobre, myslím si, že zo pár baraxov, aby sme aspoň nejakým spôsobom mali profesionalizovanú armádu. Ja by som to chcel dosiahnuť aspoň na 30 profesionálnej. Všetky štáty sú v turmoile, toto je neproduktívne, vypneme to. Tu sú governments, tu sú drahé, insufficient taxation capacity v Cilesi. Takže tu mám ešte jednu government building, podľa mňa postaviť. Aj máme peňazí dosť, tak na čo? Ale tak, keď sa potešia, tak im postavím ešte jednu. Tam sme zdedili tie textile miles, neviem, či ich úplne chceme toľko. A nevadí, nebudeme plakať nad rozliatým. Neviem vlastne, čo rozlievame. Nad rozliatým výrobňou tools, nebudeme plakať. Dobre. Môžeme to relatívne zrýchliť, pretože aj tak nemáme čo iné robiť. Radikály idú jemne dole. Máme uzákonenie poor laws, to si myslím, že ľuďom bude naozaj prospešné. Čiže na tom by nemalo byť nič zlé. Aj keď industrialistom by vadilo, kebyže ideme ešte o kúsok ďalej. Tunak už môžeme aj tieto ďalšie veci dávať ďalej, kebyže chceme napríklad toto. Ale to nezlepšuje nič, takže neviem, že či... Ale ešte nech nežerem, aj tak robíme ďalšiu government buildings, takže je to absolútne OK. Bureaucratic short fail, už budeme za chvíľku stavať government administráciu ďalšiu, takže nám to akože šuma fúk, čo nám to tu vypisuje, ale neviem, ako to dám preč. Nedá sa to odkliknúť, aby to tu nebolo. Government reformy nepotrebujeme a to je všetko, čo máme teraz. Mohlo by to prejsť na prvú šupu ináč, teoreticky, 46% nie je nula. OK, neprešlo to. House of Fates. The prospect of our house including religious instructions in their work has allowed a proposal of pool house to gain favor with the devout. OK, čiže tu tam budú radikálni. Niekto bude radikálny. Neviem, či to chcem takto. Môžeme to dať bez toho, aby nám pomohli. Zvýšme len o 10%. Však nechcem už nejako podporovať, predtým mi robili problémy. Keby mi nerobili problémy a nemali by tu nejaké... Čo ti máme stále tu nejaké zvláštne revolúcie tunak? Už je ďalšia podľa mňa, toto nie je tá istá, toto je nová, sleduj to. Možno by sme mali pomôcť týmto. To je Bohemian aristokratická revolta a predtým bola peasant revolta. Oni to majú revoltu za revoltou. A vždycky to je, myslím, že na Morave tá revolta. Vždycky začína tu, chápeš? Tá jedna skončila pred chvíľkou a zase druhá. Našťastie, že my to toľko až nemáme, aj keď máme akože polovicu ľudí sú radikáli. Počkaj. Možno sme chytili nejaká rozparovača, ukáž? Chytili sme ho. Zvýšená autorita, a to je extrémne veľa autority, 191. Môžeme si dovoliť dať... National Values. Neviem vôbec, čo National Values robí toto. Asimilácia, konverzia. Malo by to byť, že viac ľudí bude spokojných u nás. To extrémne dlho trvá. Dobre, čiže máme hotovú kameru a máme hotovú aj elektrifikáciu. No a teraz otázka znie. Toto je hotové veľmi skoro. Steel passenger carriers, electric railways. OK, to je celkom dobrá vec, ale... Pasterizácia. Takže refrigerated, to je celkom dobré. Tieto elektrické kapacitátory nie sú zlé. Ja by som chcel toto, aby sme mali DICE. To by nám mohlo teoreticky pomôcť, potom tu máme turbínu. No neviem. Otázka znie, že keď postavíme elektrárne, či ľudia začnú kúriť elektrínou. Rozumieš ma? Nie, že postavíme elektrárne, budú na nič. Celkom riskantné, ale chcel by som to stavať sem. Riskantné z toho pohľadu, že tam stále nejaké revolúcie začínajú byť. Ale postavíme si tu dve elektrárne na skúšku a uvidíme, či budú využívané. Vieš čo, keď chceme len uvidieť, či budú využívané, postavíme jednu. Politická ekonomika. Trade unions nesú zase s industrialistami. Čiže tu môžeme dať trade unions dole, industrialistov. Alebo si nejako povieme, že konflikt medzi nimi. Vieš, ale to teraz si... Dáme toto. Nevyhovujeme ani jedno, popravde. Nevadí, nejako to vybavíme. Dobre, čiže elektránu staváme, teraz sa môžeme spozrieť sem. Mohli by ste mi doniesť ešte nejaké ďalšie oblečenie. Špeciálne maďarské oblečenie. Sa začína k nám. Aha, už to je super. Kamu ľudia by mali byť absolútne spokojní, podľa mňa. Čo, pozri, všetkého je dostatok. Všetkého dostatok a ľudia proste nemajú peniaze, alebo ja neviem. Znižíme im dane. Oni potrebujú asi viacej peňazí do systému. Potrebujú si kupovať zmrzlinu a tak, vieš.
Lebo ináč to nedáva zmysel, aby sme boli bez peňazí. To je nejaká revolúcia. Je 50% menšia popularita pre industrialistov. Myslím, že to bude lepšie. Ja potrebujem Trade Union zboostovať, lebo tými dovolia spraviť také akože celkom zaujímavé novinky, ktoré potrebujem. Dobre, čiže robíme elektráreň a my máme všetkého absolútne že dostatok. Ľudia by mali byť úplne že spokojní. Dobre, tu je nejaká nová P-Streety. Takže nehovorím, že úplne spokojní, lebo asi nemajú dosť jedla. Jedlo je možno také veľmi dôležité, že by sme im mali postaviť ešte nejakú jedláreň. Chápeš ma? Jedlo. Máme poor loaves. To by sme mali automaticky ísť na 20. OK, a myslím si, že tu nám treba teraz dať social security. Myslím si, že by sme mohli ísť na toto. Budeme mať byrokratický shortfall, vysvetlí mi prečo, keď tu nak sme postavili tu návrh government building. Musíme postaviť ďalšiu, keď chceme vymoženosti. Byrokratom budeme asi platiť hodne veľa peňazí. Nedá sa to nejako zošuvixovať troška? Zmeniť? Asi sa to nedá momentálne, ukáž to sem. Government administrácia. By sme potrebovali telefóny, aby sme to troška vylepšili, popravde. No, čiže tu tak máme zatiaľ obyčajnú hydroelektrickú elektráreň asi na vodu. S tým asi neurobíme zatiaľ nič. Svetoborné. Pretože na to nemáme technológiu. Potrebujeme toto zatiaľ. A išiel by som možno a postavil by som ešte nejakú univerzitu. Možno sem jednu. Tu máme koľko? Jednu tiež. Dve. Dve, čiže všade by boli dve. Musíme sa o našich ľudí starať, aby boli vzdelaní, pripravení, bojovní, nebojácní. Proste musíme im dať budúcnosť. Chápeš ma? A budúcnosť tkvie v tom, že ich vzdeláme. Škoda, že tu nepresadíme toto. Lebo s tým nebude Trade Union súhlasiť. To nemáme ako presadiť, no. Takže stále deti budú pracovať v našich fabrikách. To sa mi nepáči. Najlepšie by bolo, keby chodil do školy. Pozrite, jak idú dole radikály. Dali sme dole dane, dali sme im všetko, čo potrebujú a odrazu radikály, že oh my god, tu sa dá žiť. Nebudem tu páliť krajinu. Chápeš ma? Už s nami spolupracujú odrazu. Keď skúsime možno ešte nejakú vet farmu postaviť. Russia Trade Agreement. Zatiaľ nepotrebujeme, ďakujeme za vašu ponuku. Vážime si samozrejme vašu ponuku. Vaša ponuka bola zaregistrovaná v našej Bavaria Started Import Route for Explosive from Slovak Market. Začínate ma hnevať, kámo. Začínate ma hnevať, ale je dosť možné, že keď ma budete moc hnevať, tak pôjdeme tu zmeniť taktiku, keď ma veľmi nahneváte. Počkaj, kde by sme tú taktiku zmenili? Tunak. Dali by sme protekcionizmus, ale s tým by nesúhlasil kto? Industrialisti, tak to je jasné, oni chcú vyrábať čo najviac, ale tunak môžeš protektovať oveľa viacej niečo. Pretože máš tarif 10% na import a tarif 10% na export. A tunak máš 15% na import a 5% na export. Čiže týmto sa môžeš oveľa viac chrániť, ale tunak je to také, že industrialisti stále by s tým možno nesúhlasili. Keby ostatní nám tu nejako odoberajú veci z trhu, tak to bude akože dobrý nápad dať. Tam budeme môcť viac chrániť. Pozrite na to, to je neskutočné. Bohemian aristokratická revolta, ďalšia. No počkaj, nie je to náhodou trojský kôň? Že ja si to pôjdem zobrať a budem mať potom ja samé revolúcie? Ináč to ma nenapadlo až teraz. Rozumieš ma, lebo keď sú tam samé revolúcie, aby som potom ich nemal ja. Ale už ideme na 12. Možno, že to zníženie daní pomohlo. Ľudia sú viacej sčítaní. GDP troška stagnuje. Populácia neklesá, čo je naozaj dobré. Stávame teraz tie univerzity. Myslím si, že univerzity postaviť je dobrý nápad. A oni keď majú toto, tak... No dobre teda, uvidíme, že ak sa to vyvrbí.
A teraz otázka znie, používa sa tá elektrina? Víš, čo by sme mali pozrieť? Elektrina. Čiže my máme 2 sell orders a buy orders 0. Čiže elektrinu absolútne nepoužívame. Čiže... Počkaj, jak môžeme mať byrokratický short fail, keď sme dali stavať toto tu? To by niekto vysvetlí, Adam, nechcete odo mňa, aby som staval iba byrokratické budovy. Kto im bude platiť peniaze? Zaujímavé. Možno, že toto sú títo ľudia viacej spokojní, lebo sme ich najali ako úradníkov, chápeš? To znie fakt vtipne. No, premýšľam, tak musíme niečo spraviť, aby sme používali elektrínu. Čo môžeme spraviť, aby sme používali elektrínu? Pretože ináč to máme absolútne zbytočné. Môžeme, teoreticky si myslím... Asi nič, to by bolo veľmi zlé, ale... Neprosím si, trade agreement. Premýšľam. Počkaj, univerzity asi nič, ale... Trains, kde mám? Možno trains sa dajú nejako prerobiť. Ani toto nemáme, ani electric pencils môžeme mať. Fajnovo. Prečo to bude... Prečo nás to bude stáť peniaze? Všetko je dostatok. Konečne nejaká elektrina sa začne používať, takže tá elektrina nebude zbytočná, chápeš? Ja myslím si, že dobrý nápad, aspoň v niečom tú elektrárnu použijeme. Pretože v tej elektrárni potom budú pracovať ľudia a zase budú dávať plat a toďo. Čiže tu môžeme prejsť na electric street lights. Bude treba oveľa viacej elektriny. Budeme mať viacej kovalu. Substitúcia bude stáť veľa. Prečo? V čom? Nerozumiem. Dáme si toto. Uvidíme, čo sa stane. Je nedostatok elektriny? Bude nedostatok, ale to znamená, že to vyriešime tým, že postavíme 2 nové elektrárne. Vybavené. Potom bude podľa mňa dostatok. Ešte k tomu tie elektrárne môžu prejsť na výrobu koalu elektrickej energie, ale zatiaľ to nemáme, takže zatiaľ nemôžu. Organizovaný crime. Čiže oni začali operovať. Môžeme použiť autority 10%, alebo môžeme použiť peniaze na 5 rokov 3200. To sa mi dá celkom dosť, 3200 na 5 rokov. Čiže sme nemali radšej použiť autoritu. OK, možno tu mám ešte jedno government building. Akože keď nestávame, tak by sme mali byť ešte v pluse, podľa mňa. A ten SOL aj tak nejde hore. Čo mám urobiť? Povedz mi. OK, toto sme dosiahli na minus 1, čiže môžeme prestať. Fajn. Vyžujeme popularitu. S kým by sme sa spriatelili viac? Ukáž to sem. S Talianskom by sme sa mohli. OK, ideme robiť kamarátov všade. Nemusíte sa obávať, máme veľa. Máme veľa v banke. Ale to GDP už nevieme nejako narásť. Ale elektrina sa bude používať, takže... Ľudia by mohli pracovať na o niečo lepších miestach. Minus 100 000 radikálov. To nie je zle. Čo si myslíš? Ja si myslím, že to je celkom OK. Artillery išli dole, engine išli dole, fine art išiel dole. To je výborné. To je naozaj super. SO 12, OK. Škoda, že to GDP nevieme nejako zvýšiť. Ale zase tá jedna elektrárne teraz musí ísť absolútne že na maximum. Jedla stále málo.
Jak to, že sme vyrobili ďalšiu vec k farmu? Aha. To je jak možné? Oni majú ďalšiu revoltu. Saxony chce ísť s nami do aliancie. Aliancia znamená čo? Okej, zrušili to asi. Zaujímavé. A revolúcia, za čo? Close borders, to nemyslíš vážne. Na čo sú vám zatvorené hranice? Žiadne zatvorené hranice nebudú. Pozri sa, radikály klesajú. Prečo by som vám mal niečo uzákoniť? Čo by sa stalo, keď to nedám? Rising concerns. Landoverom zrušíme popularitu. To je ono. Nechceme ich tu Landoverov. Bohemia robí embargo sama na seba. Výborne. Teda, nie je to výborné samozrejme. Prečo nám klesa GDP? Niečo tu vymýšľame zle. Ale ľudia sa majú lepšie, aspoň niečo. Oh my god, dva naraz. Dva eventy naraz. Dve lokomotívy sa zrazili. Čiže tamten môže zomrieť na 10%, alebo... Budeme mať viacej loyalistov na 90%. A toto? Ešte dáme toto, je tam šanca, že zomrie, ale čo už. Landoveri nás nebudú nútiť, aby sme povyšovali ich ľudí. To je samozrejme, že nie. Dobre, a teraz mi ukáž, ako na tom budeme finančne, keď prestaneme stavať. Som vážne zvedavý. Budeme mať 4600, to je hodne málo a GDP išlo zase dole. No ja vás nechcem zdaňovať, tak čo tu vymýšľate zase? Elektrifikácia prebehla úplne v poriadku, podľa mňa. Ukáž? Jasné, 35%, no to nie je zlé, to je v pohode. Ešte jedno elektrárne asi potrebujeme tým pádom. Ukáž? Môžete mi niekto doniesť víno? Prosím vás. Základné veci sme mali postaviť veľa asi týchto na Grains. Neviem, či to mi to úplne chce, ukáž to sem. My to tu nemôžeme nejako zlepšiť. Počkaj, keby sme... My to máme nastavené na vineyardoch. Čiže robíme viacej vína. Fajn, tunak môžeme povedať... Nech sa robí vína menej a nech títo robia hlavne toto. Á, to nie je moc dobré, pretože máme menej shopkeeperov, takže budeme mať menej lepšie platených ľudí. Rozumiem. Takže tá zmena nie je až taká dobrá, ako som si myslel. Tak to je potom ťažké sa rozhodnúť. Tak to potom už zostáva jediná možnosť. Postaviť ešte jednu. A zároveň povedať, aby nám niekto doniesol. Zaš. OK. Elektrické kapacitátory sú okamžite hotové. Tak to si dáme. Elektrické sealing machines. To budeme okamžite potrebovať novú elektráreň asi. Tu je zase nejaká ďalšia revolta. Hanover. OK, máme kapacitátory hotové. Čiže teraz chceme... Toto. Kapacitátory robia čo? Čiže textile mills. Nemáme dice. Ale v tej... Počkaj. Chemical plants nám budú môcť sa vylepšiť. Poďme sa na to pozrieť. To ma celkom zaujíma. Chemical plants. Kdeže si chemical plant? Ja nikdy neviem nájsť to chemical plant, lebo on to nemá taký akože normálny obrázok. Čo je toto za obrázok? Okay, čiže my tu už môžeme prísť na túto elektrolízu a to bude stať iba elektrickú energiu. Zamestná to viacej ľudí a bude to vyrábať viacej explosív s menej fertilizéru. To sa oplatí, podľa mňa. A druhou vecou, čo tam bolo...
Automatic Power Looms for Textile Mills. Čiže to je toto. Bude to stať oveľa viacej elektrickej energie. Ale stavame ďalšiu, takže by to malo byť OK. Otázka znie, kedy prejdeme na niečo... Steam Powered Threshing Machines. Počkaj. No, to až tak nepomáha, ako som si myslel. Máme musieť prísť na Combustion Engine asi. Lebo je, teraz neviem, že kde... Alebo Steam Turbína. Aha, aha. Jasné. Keby chceme používať koal v powerplantoch, tak to musíme dať na toto. To je 6 rokov. To je nepríjemné trocha. Ale iba troška. Nie je to až také zlé. Myslím si, že revolúcia nebude. Podľa môjho skromného názoru. Elektriny budeme potrebovať naozaj veľa. Takže tam musíme postaviť asi ešte... Možno až 3 elektrárne. Uvidíme, či nám to power-upne troška situáciu. Elektrina je základná vec, čiže oni si ho musia aj topiť, podľa mňa. Áno, myslím si, že elektrinu možno majú aj ako prioritu. Potom, keď nemajú, tak používajú coal, fabric a wood. Rozumieš ma? Podľa toho, čo asi je lacnejšie, drahšie, možno sa riadia takým nejakým kľúčom, že čo si majú ľudia ako keby kúpiť. Ale nie je teraz zima. Každý to nevidíme, že ako je zima a spotrebu. To by bolo celkom dobre správené. Toto sú členovia našeho spoločenstva. Máme tu aj Saxony, ktorá má 5 miliónové GDP, ale do tohto sa nezarátava samozrejme. Ako by sme zvýšili ešte z literacy? Už to nejako nenarastá. To by sme museli asi ísť tunak a to by sme museli mať nejaké veci prijaté, ktoré zatiaľ nemáme. A radikáli išli extrémne dole. Čiže toto, tieto revolúcie sú už zbytočné, moji zlatí radikálíkovia. My to tu extrémne podporujeme tými nižšími daňami. Okay, East Galicia príjma českých ľudí. Migrujú do nej. East Galicia je toto. To nie je naše. Takže oni nechcú prísť k nám. Ja som smutný. Ďalšia revolúcia. Okej. Okay. Tí to tam už akože extrémne preháňajú. Neviem, či fakt ich chcem akože... Či chcem si zobrať toto, vieš? Dobre, čiže 3 elektrárne stavame naraz. Samozrejme, teraz je to také akože na váškach, že... Mali by sme ísť troška dole z toho hľadiska, že nám proste tá elektrina bude chýbať. Ale čo skoro by sa to malo zlepšiť, zmeniť, vylepšiť? Malo by to byť oveľa lepšie čo skoro. A ide to dole? Idú dobre dole tí radikáli, idú hodne dole. Aj peniaze nám idú dole. A máme ešte tam 1, neviem či to sú milióny, alebo čo to je. Alebo milióny? Možno milióny, lebo to je 1000. OK, anarchia, to nám nepomôže. Brenná elektráň hotová. Takže ešte potrebujeme 2. Minimálne teda. Uvidíme, že jak to bude klesať, som zvedavý. Jedna hotová, druhá bude v zápätí. Začal niekto od nás dovážať sklo. Kto chce opium? Ja som tu žiadne opium neschválil. Je 206, to je málo. Takže ďalšia elektráreň. O, už to nie je problém, je stále veľký dopyt, ale už tu nie je tá kocečka. Keď tá kocečka je, tak to je veľmi zlé, hej? 12 celosvetovo. Skôr, že to nemáme to GDP per capita nejako lepšie. Tam sme na tom hodne zle. Slovinsko je na prvom mieste? Počkaj, to fakt? Slovinsko, Fínsko, Škandinávia, Holštejn, Rakúsko, Nederland. OK.
Powerplant Building sa tam budú ľahšie stavať, lepšie technologické electric railways, steamová turbína 4000 progres. Neviem presne, koľko je 4000 progres, ale steamovú turbínu by som fakt klikol. Čiže nejaké zlé liečenie tu je. Nemôžeme im veriť? Standard of living by sme zlepšili, ale to si fakt nemôžeme dovoliť. Môžu si to zobrať. Bude nás to stať 10% byrokracie. Oh my god, no 10% byrokracie fakt nedám. To je zlé, trade unions mám rád. No dobre, akože oni ma teraz budú mať asi menej radi, no. A mám o pol milióna menej radikálov, vieš čo to je pol milióna, to je strašne veľa. OK, ďalšia elektrárna dostávaná, 49%. Aj tak budeme potrebovať ešte jednu. No a poďme sa pozrieť, čo to je tie 4000. To je toľko, to z 25 000. Aha. No to nie je málo, akože to je koľko? 1/6? Či koľko to je? No nie je to zlé, nie je to zlé. Zase neproduktívne, oni vždycky nám to začnú dovážať, potom je to neproduktívne. Začnú nám to asi zadrahšie nosiť. Papier je drahý. Neviem, čo s tým mám presne urobiť, keď je drahý papier. Okej, dáme sem aj... toto Education Access. Najlepšie by bolo, keby deti chodili do školy proste. Toto neschválime za to, že... tam tí industrialisti sú vo vláde. 26 už majú iba. 3 000 000 16,2. OK. Landovery majú 6,8. Dobre, ďalšia elektrárna sa pečie. GDP išlo o 1 miliardu hore, mám taký dojem. O 1 milión, alebo čo to bolo. A tá elektrina je stále viac využívaná, pozri na to, 58% nedostatok. Musíme prejsť na tie steel frame buildingy. To budeme mať oveľa lepšiu stavebnú kapacitu. Revolúcia bude asi zrušená, to je super. Okej, čiže Bohemia vyhrala, to bolo asi samozrejme, si myslím. Čiže... čo to je? 21,4 milióna? Nemáme toľko ľudí, kámo. Máme iba 7. To nedáva zmysel. Trocha. Kašu elektrínu? 38. Ďalšia elektráreň? Pozri, 14,2 z SOL! Fantastický výkon, milí diváci, že sme hodne hore. Možno, že ľudia používajú tú elektrinu, aby si doma svietili, tak si povedia, že lepšie sa mám, keď som predtým svietil sviečkou, kápeš? Troška mi to aj dáva smysel, neviem. Aj lojalistov máme viacej, škoda, že Trade Union nás nemajú radi. A tu nás majú, tak tomu nerozumiem. Ale situácia sa celkom vylepšuje, by som povedal. Nehovor mi, že tam začínate ďalšiu revoltu. Tam sa čo deje, ja to nerozumiem. Tam sú nejaké problémyky veľkého charakteru. Dobre, čiže ďalšia elektráreň. To už musí... kámo, za každým, keď niečo postavím, tak to na chvíľočku klesne, že napríklad 27 a už hneď využívajú už 35, rozumieš ma. Ale podľa mňa to preto, lebo... tí ľudia prechádzajú z jednej vrstvy do druhej, že napríklad nižšia vrstva možno používa drevo a ako prejde do middle straty, tak že napríklad poviem príklad, že máme tu napríklad tu na nejakého človeka, ktorý je tu Ignác Energizmankár sa volá. Ignác Energizmankár si povie, že dobrý deň, som obyčajný pracovník, kde hážem uhlie z jedného miesta na druhého, prehádzujem do vagónov. A potom príde a ja mu poviem, počuj Ignác, nechcel by si byť náhodou pracovník elektrárny, profesionálny? A on že, oh my god, to by som teda chcel byť. A ja mu poviem, že OK,
tak tu máš lepšiu robotu. A on si potom povie, vieš čo, ja už nie som obyčajný lover strata, ja už som mitostrata. Takže vlastne z tej elektrárny, kde pracuje, začne namiesto dreva používať na topenie elektrínu. A už je z neho mitostratár. Kápeš ma? Aspoň ja to tak beriem, že preto sa potom zvyšuje tá hladina, koľko je potrebnej tej elektriny. A potom sú tam nejakí úplne že supermani a tí už potom z obyčajného oblečenia zase prejdú na toto, ktorého máme málo. A potom nemôžeme mať veľa tých, čo sú v upper strate, pretože proste nemajú ten luxusný tovar. Začíname mať drahý aj steel. Dobre, milí diváci, dúfam, že sa vám ďalšie video z tejto vynikajúcej hry páčilo. Ďakujem veľmi pekne za vašu pozornosť.